Ahoj, Gusto. Ty si tomu dal. Čo to zase vystrajaš, Gusto? Daj mi pokoj. A čo som ti urobila? Ty im pomáhaš. A komu? Tým veciam. Akým veciam? Čiarkám a bodkám. Aha, ty myslíš... Presne tak. Doniesla si všetky tie výkrokovníky, aby si ma nimi vystrašila. Ale veď to nie sú výkričníky, to je písmeno I. Teba strašia výkričníky? Áno, od rána ich vidím všade a všetky po mne kričia. Ale to znamená, že... Že? Ak si to nebola ty, museli to byť decka. Počkaj. Ale to som tým vôbec nechcela povedať. Decka, čo znamenajú všetky tie výkrikovníky? Ha? Čo je to výkričník a na čo ho používame? Výkričník je niečo, čo sa vždycky píše za rozkazovacími vetami. Napríklad, keď chceš tak rozkázať a chceš to napísať, tak na konci dáš výkričník. Výkričník používame, keď ideme niekoho varovať alebo sa nahneváme. Čo ti dospeláci najčastejšie prikazujú? Poslúchajte. Uprať si izbu. Že si mám po sebe niečo odložiť. Nech prestrieme stôl a nech ideme obedovať. Poďte si hneď domov umyť ruky. Choď si robiť domáce úlohy. Ešte nám aj hovoria, že máme po sebe upratovať a že si máme dávať veľký pozor. Mne mamina najčastejšie prikazuje, aby som bola ticho. Čo je podľa teba nespravodlivé? Že keď napríklad niekto urobí zle a hodí to na druhého, tak tento potom musí trpieť a ten druhý potom ako keby potom nemusel nič urobiť. Keď napríklad nejaká sestra nemusí niečo robiť a tá druhá áno. Niekto má napríklad v diktáte 2 chyby a má dostať 2, ale dostane 1, lebo pani učiteľka si všimla iba 1 chybu
Keď napríklad chceš sa podeliť s kamošom a máš 2 cukríky, ale on ti zoberie obidva. Verka? Takže to sú upozornenia? Možno si urobil niečo, čo si nemal a stále si to nenapravil. A to nie je spravodlivé. Na nič také si nespomínam. Určite. Čo, ma nepoznáš? Veď práve. Nič zle som neurobil. Čestné, stovečkovské. A čo vodná nádrž stovečkové? To bolo už dávno, takže sa to neráta. Gusto. Ale ja som ju nechcel vypustiť. Nechcel, urobil si to. Vieš, aký je spravodlivý človek? Aký? Taký, ktorý dá spravodlivo každému, čo si zaslúži. Ako keď sa so sestrami hádame, kto bude mať viac stonkonády a mama ju spravodlivo rozdelí, aby sme mali všetci rovnako. Presne tak. Alebo keď na futbale neposluchneme trénera, všetci dostaneme spravodlivý trest. Presne tak. Aj tam musí byť spravodlivosť. Takže sa váš stvoriteľ na mňa hnevá, keď mi posiela toľko výkrikovníkov, ktoré po mne kričia? Neber to tak, že po tebe kričí, ale informuje ťa. Toto je značka pre informácie. Keď nejaký turista v meste niekde zablúdi, tak vyhľadá miesto s takýmto označením a tam mu poradia ako ďalej, alebo mu dajú nejakú brožúrku, ktorá ho ďalej povedie. Aj ja by som potreboval takú žabúrku. Ale veď my už jednu takú brožúrku máme. Tak poď, spýtame sa. Zdravím vás opäť, milé deti. Dnes zoznámim vás s ďalším svätým. Tak ako iný mal tiež čnosť. A tou bola spravodlivosť. Zrejme viete, čo je nespravodlivé. Napríklad, ak by váš súrodenec dostal odmenu za to, že si upratal izbu, a vy, hoci ste to urobili tiež, by ste žiadnu odmenu nedostali. Ale viete, čo je spravodlivé? Presný opak však. Čiže dať ľuďom, čo im patrí. Byť k ním fér. Už sme si vraveli, že na svete nie je vždy všetko fér. Ani v takej krajine ako El Salvador, to je v Strednej Amerike. Pred asi 40 rokmi tam bola veľká chudoba. Farmári a robotníci nedostávali za svoju prácu od bohatých šéfov plat, aký by si zaslúžili. Nemali teda peniaze na jedlo ani na lieky. A keď sa sťažovali, bohatí na nich poslali vojakov. Vidíte? Riadna nespravodlivosť. V tej krajine žil aj kňaz Oscar Romero, ktorý sa kamarátil s bohatými a vôbec nechcel takéto hádky riešiť. Jednoducho sa do nich nestaral. Neskôr však začal premýšľať, prečo sú vlastne mnohí ľudia chudobní. A zistil, že je to kvôli nespravodlivosti. Aj Ježiš, aj cirkev predsa bojujú proti nespravodlivosti. Takže či chcel, či nie, musel sa napokon do tohto sporu zamiešať. Po svojich kázniach sa usiloval prosiť bohatých, aby dávali spravodlivú výplatu roľníkom a aby im neubližovali. Bohatí ho však nepočúvali. Nechceli predsa rozdať svoj majetok, hoci vedeli, že by to bolo spravodlivé. Oskar hľadal spôsob, ako bojovať za spravodlivosť pre chudobných. Začal vysielať sväté omše cez rádio, aby jeho slová mohli počuť ľudia v celej krajine. Bohatým sa to však vôbec nepáčilo. Chceli ho v tom zastaviť. Nakoniec sa im to žiaľ predsa len podarilo. Oscara Romera zabili. Hoci sa mu počas svojho života nepodarilo zastaviť obrovskú nespravodlivosť v krajine, bol vyhlásený za mučeníka, ktorý sa usiloval o spravodlivosť. Možno aj nám sa niekedy vyskytne príležitosť, aby sme sa zastali slabších. Tých, ktorí potrebujú našu pomoc, aby dosiahli spravodlivosť. Vyjadriť lásku k blížnym teda môžeme aj tým,
že budeme podľa vzoru svätého Oskara Roméra čnostní v spravodlivosti. Čo je? Byť spravodlivý je veľmi ťažké. To máš pravdu. Ale aj tak by nás to nemalo odradiť od konania spravodlivosti. Vieš, Verka, ale keď sa priznám, už sa so mnou nebude nikto chcieť kamarátiť. Ja sa s tebou budem kamarátiť vždy. Naozaj? Naozaj. Čestné, Verkovské. Verka, ty si ale supersky dobrá. Ďakujem. Takže stačí, keď sa priznám a bude to v poriadku? No, nestačí to. Priznať sa je len prvý krok. Wow, to čo je? Sleduj. Teraz si to pekne zrátame. Takže, vypustil si vodnú nádrž stovečkové. Klamal si o tom, že nevieš, kto to urobil. A ešte si aj utiekol zo stovečkova, aby si sa zbavil zodpovednosti. Ak chceš, aby boli tie váhy opäť v rovnováhe, musíš urobiť viac, než len priznať sa. No dobre, ale čo také? Mal by si sa všetkým stovečkové ospravedlniť a pokúsiť sa napraviť to, čo si pokazil. No dobre, tak nech už je to rýchlo za mnou. Neboj sa, to zvládneš. Tak čau. Milí diváci, začínajú televízne Gustovíny, kde vám prinášame to najaktuálnejšie z domova i zo sveta. Stovečkové zavládla veľká radosť. Všetci sa tešia z príchodu 6 malých jahňatok, ktoré sa narodili ovečke Monike. Blahoželaniu sa pripájame aj my a mamičke posielame veľkú kyticu kvetov. Nasledujúce zábery nie sú vhodné pre necitlivé povahy. A máme tu ďalšiu radosnú správu. Najstarší obyvateľ Stovečkova, pavúk Jerguš, sa dožíva krásneho jubilea. 100x100 rokov. Pozreli sme sa, čomu sa vo svojom vysokom veku venuje. Ďakujeme a z redakcie mu posielame radostné gratulácie. To bude na dnes asi všetko. Gusto? Milí diváci, prípad vodnej nádrže v Stovečkovej je vyriešený. K činu sa priznal barán G, ktorý zároveň na seba preberá celú zodpovednosť a pokúsi sa o nápravu. Gusto! Áno, ja som vypustil vodnú nádrž v Stovečkove a preto sa všetkým obyvateľom ospravedlňujem. Prepáč, baba. To je všetko. Telefonuje s mamou. Nevyzerá to dobre. Myslím, že sa dosť hnevá. To bolo tvrdé. Neboj sa. Časom sa to zlepší. Vieš, keby som vedela, ako to napraviť, no, ale... Ja by som ti veľmi rada pomohla, ale vôbec neviem ako. To je ono! Verka, daj mi ten pohár!
Gusto, ale veď ja som ešte nedopila. To nevadí, daj mi ho. Aj tak ti nepomôže jeden pohár na celú stovečkovskú nádrž. Nie, práve naopak. V knihe je všetko menšie, takže ak prelejem vodu z tohto pohára do knihy, naplním celú nádrž. Pomôžeš mi? To je skvelý nápad, Gusto. Jasné, pomôžem ti. Ukáž, a kde to nájdem? No, strana 15. Aha, Tak. áno, ukáž. Tak. Aha. Poďme na to, držte sa tam! Stop, stačilo! Čo? To sme asi prehnali! Mama, to bola Verka! Prepočte mi, ja to opravím. Kamaráti, viete, ako vyzerá krajina, z ktorej pochádza barán Gusto? Nová kniha Stovečkovo, ktorú sme pre vás pripravili, je plná zábavných príbehov o veselých ovečkách zo Stovečkova. Okrem toho v nej nájdete aj úlohy a hlavolamy, na ktorých si môžete vyskúšať svoju šikovnosť. Knižku sme pre vás vytlačili na špeciálny recyklovaný papier, aby sme čo najviac chránili našu prírodu. Novú 100-stranovú knižku Stovečkovo si môžete kúpiť za skvelú cenu $12,90 na e-shope televízie Lux. Páči sa ti moja relácia? Klikni na tlačidlo odoberať a budeš ako prvý vedieť o všetkých mojich nových videách. Tak poďme rýchlo. Klik, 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 klik.